No zavolaj. Polícia. Polícia. Ukáž, ak voláš. Povedz. 112. 112. 112. Halo, halo. No? Dedo, babka. Kde máš? 112. No? Voláš? No tak zavolaj. No, ukáž, tata bude pozerať, jak ty voláš. Nepapaj anténu, ale zavolaj. Ako volá Lejka? Dedo, baba, halo. Ako sa máte? Voláš? Ukáž, ako máš vysielačku tatovi. Takú, wow. Takú policajnú? Áno. A táta môže ju používať? Dáš tatovi, či nedáš? Nedáš? A ty ako voláš? Zavolaj. Polícia, polícia. Polícia. Nie Peťa, polícia. Zrob Pomoc, pomoc. Help, help. Poď, help, help.